Je to zapoté? Áno. Dobre. Ja sa prečítam. Dobre. Takže vítajte u nového videjka. A Dneska bude Minecraft 3. hej. Nepôjdeme na tú mapu, na ktorú sme našli tú tvár a tú ruku. A toho panáka, ktorý ako keby bojoval. No. Ten sme zmazali. Neviem ani, aký to bol seed. A teším sa, tento tretí diel docela. Napíšte do komentárov, aký game mode si máme dať. Tak nič, vlastne ja tu komentár nemám na to povolené pre výhražky. Takže nezabúdajte, že zajtra moji fanúšikovia na ihrisku odhalení kľudne aj fotky. Lebo zajtra budem odhalený na ihrisku pri Matia Bela a halovke z pravej strany, ako keby. Teda len tak, jak sa ja teraz pozerám. Halovka na pravej strane tam, ale keby sme takto, že na ihrisku, tak halovka je pred nami a Matia Bela za nami. Je to niečo pri minimarkete pár krokov. Východná škola, tak tam pritom je minimarket a tam čo je kúsok od toho ihriska. Ak by som nebol tam, tak budem aj na kopcoch. Pol hodinu zajtra budeme aj s kameramanom. Pol hodinu budeme s kameramanom aj na ihrisku, aj na kopcoch. Čau. Tomáš. No. A budeme sa držať na videjko. Čau. Upratá to pánko, to čo je? Ja? Ja No dobre. A ešte keď ste nevideli, my sme... Tomáško, topánky. A ešte keď ste nevideli, tak my sme oslavovali Peťo doberateľov. Hej, 4. A 5 nám asi dneska pribudne. Šimonko. No. No, dáte si niečo. Tomáško. Topánky. A dneska budem mať 5 alebo 6 odberateľov. Môžeme sa vrhnúť na videjko. Sa nám to tu zapína nádherne. Najnovšie vydanie. Zapnúť. Zatiaľ som len nechcel pripomenúť takú jednu vec. Pamätáš, že sme kúkali na teba? Viete, prečo sa smial? Nie, ja nehovor to. Ok. Kvôli Dragon Fails však. Trochu. Nie, však sme... Nie, ja už viem. Ten nuc. Vieš, tá Vajana. Tá bola. A tá nuc Vajana, neviem od jakého kanálu to je, ale... A môžeme sa vrhnúť na videjko. Mohol by som ísť potom tiež na Minecraft? Potom. To je to. Takže nakoniec sme našli aj ten svet, kde bola tá tvár. Čokoška, svedieť, ja som malú lánku. Potom. Potom. A... Ideme natáčať. No. Tuto je ten panák. Vrátime sa do minulosti, kde sme... Skúsime toto aj preskúmať. Problém tuto. Nevyzerá. Vidíte to? To fakt vyzerá ako panák. Sme sa čudovali. A tuto je legendárna vec. Ruka, oči a vidíte. Kde sú oči? Tomino, poď prečítame kameramanovo zviestu, keby... Tomino, teba možno bude vidno, vieš o tom. No.
Na notebook? Minecraft 3 by som asi týmto ukončil, lebo ja som tu chcel len preskúmať. Ešte máme aj notebook, ale ten nevieme, kde je. Takže mamka vie, takže koniec Minecraft 3 síce. My sme len toto chceli preskúmať. Teraz ideme pre notaz. Kameraman začal natočiť niečo v tejto knihe. Na toto videjko. Dáme ju tuto a povedz, že ja o čo viem. Mám na jeden notebook. Ja viem, ty si ho dal. Ale ty si ho brala. Nebala som ti ho, pretože si ma nechcel ukázať? Áno. Čo? Ktoré máš od tatina? Tak teda je to dobre, lebo z tých chodíš po dvore. Nechodím. Fakt som mu dala preč. Máme notebook. Notebook doma nemáme. Môžeme pokračovať teda ďalej vo videjku, bude to len Minecraft 3. Neviem, ktoré sú tačinové. Tie špinavé. Obedne sú motoru preč. Kamero, tak to veľmi veľa nevidíš. Však V najhoršom mieste si sa spavnul. toto by mi... Skúsime ísť až do vesmíru. Ja som tam už až bol. Nebo, lebo toto není vesmír, to čo vidíš. Komu to čo? Teraz som vo vesmíre? Nie, nemôže byť vidno ani oblaky však. A potom sa Mystik. Čo? Prečo je slnko, keď je noc? Prečo je slnko, keď... vychádza. Prečo je... Vychádza. To na videu. Ale si vedomý toho, že on Tak to... nemôžeš. Ty mi nerozkazuješ. Ale moja maška. Kto ti ju kúpil? Mamina. Ty o nej nerozhoduješ. Mamina, môže túto minovú masku? Nie. Či môžem tú masku? No. Taký internet. Ček, túto čo na to čo? Ale tak ja si ju nedávam, vím. No to veď ty nemôžeš. To mamina. Vypni počítač aj... Nebudeš vypínať počítač. Vypadni. Keď nebudú vidieť oblaky. To minútu je nadlho. Tak už sme najvyššie, jak sa dá. Nie. Ilia. Nešme. Ilia, vzdialujeme sa trochu. Nesťahujeme. Šimon? A jak máme ísť do... Šimon, budeme trochu aj strihať. Čo? Budeme trochu aj video strihať. Prečo? Nevieš? Prečo? Však. Tomáš, Čo? teba už tam bolo vidno. Kvôli tebe budeme musieť strihať. Ide, jak sa ide dole. Týmto. No, ideme. Sa to ani nezmenšuje. No veď. Akáž. Tak máme tu ešte jednu hru pre vás pripravenú. Poštové známky. Nie.
Suseda. pripravenú. Nej. A aj vám, aj sa to v tomto videu stretne aj s nami. Už je tam bolo vidno. Ďakujem tomu. Mamina, to mi na tam bolo vidno. Lebo tam liezol. Ilia bolo ho tam vidno. Tomáš, kvôli tebe si celé video pokazil. Vypadni. A zavri za sebou. A tak nemôžeš masku. To je záležná hra, potom to bude ešte. Ticho budú. Mamina, Tomáš skazil celé video a išiel tam. Ja som ryb. Tak radšej toto teraz nebudeme hrať. A pôjdeme cez YouTube kúchať na moje videjka. Kto ešte nevidel? Mamina. Videlo to 4 ľudia. Mamina, ukážem ti niečo. To musíš vidieť. Poď rýchlo. Mami. Mami. Pokiaľ moje video, ktoré... Kde? To je u vás? Super. Aňa už nemôže video zhalený nakoniec. No. Ilia, ale predtým mohol. Ale už jasné. nemôže. Takže... Žuviny? Ja vidím, čo Takže mám. máš 4, dobre? Aby sa vám rytky nezalepili. Takže dám 20. 4 to máš. Si dám, ja? Nenatáčaš. 2 mám. 3. 4. To máme.
Dotačené. Koniec.